Šok! Čo by sa stalo, keby legendárny Peter Sagan vletel na bicykli do starovekého Ríma? Rím, Koloseum, najbrutálnejšie preteky konských záprahov. Kto spomalí, neprežije. A zrazu bum! Z portálu vyletí náš vápnikový Peťo na karbónovom bicykli a okamžite ide do úniku. Rímski gladiátori nechápu, snažia sa ho zhodiť bičom, ale on len zazvoní na zvonček. Žiadna panika. Sagan si uprostred krvavého závodu vyťahne bidón a v kľude sa napije. Prichádza cieľová rovinka. Náš Turminátor sa postaví do pedálov a zničí celú rímsku elitu. Jasné víťazstvo. Prejde cieľom a urobí svoje legendárne koleso priamo pred očami cisára. Cisár je v šoku. Namiesto zlatého venca mu odovzdáva zelený dres ušitý z rímskych závesov. Gladiátori zahanbene kráčajú pešo, zatiaľ čo Peťo si pumpuje koleso. Kde by mal náš Peťo Sagan vyhrať preteky na budúce? Napíšte do komentárov a dajte odber.